koncert je projektom medzinárodnej mládežníckej organizácie Juventa, ktorý má pod názvom Komprax za cieľ prispieť ku kultúrnemu a spoločenskému dianiu v našom meste. Ako prvý sa predstaví Michal Poliak zo Šale a za ním príde na pódium Cindy Stehlová z Nových Zámkov. Obidvaja sú študenti prvého ročníka súkromného konzervatória v Nitre. Prečo takáto akcia, čo ťa inšpirovala k tomu, aby si usporiadal niečo podobné? No v Šali dosť málo ľudí pozná klasickú gitaru, no tak som chcel vlastne, aby ju trochu viacej ľudí poznalo, lebo fakt akože ani na Zúške sa tu poriadne klasická gitara neučí, tak aby poznali trochu lepšie, tak ma toto napadlo usporiadať, mal som šancu, tak som to usporiadal. Sa ale skoro plná. Čakal si takúto účasť? Dosť som také čakal. Vyberal som babkovú práve preto, lebo keby toľkoto ľudí došlo do kinosály, no tak by to bolo asi tak do polovice plné a nechcel som, aby to vyzeralo, že o gitaru mali záujem.